strede, alebo to tu pomedzi motorku. Príďte pozrieť bábkové divadlo od druhej. Svodíka od 15. Priatelia, rok sa s rokom stretol a turisti jarmok Slovenskému Cietu slova. Trdelníky, husikačky a nákrky kaďaké, kačky, mačky, kupujte všetko, čo sa vám páči. A čo vám hrdoráči, to si môžete dať v týchto stánkoch, ktoré sú pre vás pripravené. Všetci sme sa tešili na to, že prídete medzi nás, tak teda vítajte, ochutnajte a dobrom na nás spomínajte. Ja už teraz len slovo odovzdám pánu starostovi. Nemusí hneď rozprávať, on bude rozprávať do mikrofónu, lebo on má slabší hlas. Ale vedzte, že je náš. Ešte raz, priatelia, peknú sobotu vám tu Slovenské Lučky. A keď sa vám bude páčiť, dajte vedieť aj tým ostatným, aby nabrali odvahu a prišli sem. No, tak sa roztratia už do dávu, hej? Dobre, ja pôjdem naspäť, ja si chcem povedať. Dobre, len ich tak dáko uvedia, aby dali... Tuto, alebo cez stárance, ako tak sa... Roztraťme sa k stánkom s pivom. Tade. S Ferom, Ilmom, Majom, Ivom. Tak, tade. Tade. Páranco, kde sa párance? Párance, obrovské, preunumačské párance, štíkavca. No veď to práve, preto musím prieť, nikto mi nenalial, preto musím ďalej hlásiť. Kde on stavia. I aj robí domy, hej?